Predstavím vám dlhovekosť zrodenú z mora. Actividan je darom od mora ľudstvu. Podľa štúdií by sme sa mohli dožiť až 120 rokov, no priemerný vek je o 30–40% nižší. Priemerná dĺžka ľudského života sa rýchlo znižuje, starnutie začína už v mladom veku. Snažíme sa žiť vedome, športovať, jesť zdravé jedlo. Myslíme si, že pre svoje zdravie robíme všetko. Výskum sa stále viac zaoberá skutočnosťou, že pôda, voda, vzduch sú čoraz viac znečistené a ako to nepriaznivo ovplyvňuje ľudský organizmus. Emisie škodlivých látok sa neustále zvyšujú a zasahujú čoraz viac oblastí. Hoci sa snažíme jesť zdravo, v skutočnosti to tak nie je. Mnohé škodlivé látky narúšajú vstrebávanie živín, čo vedie k narušeniu fungovania tela. V priebehu rokov je práca tela narušená. Čoraz častejšie vidíme, že ľudia čelia vážnym zdravotným problémom. Zdravie je často len zdanlivé. Pre nedostatok živín sa naše telo nevie regenerovať, nevie sa správne chrániť a navyše veľké množstvo škodlivín, ktoré neustále vstrebávame, poškodzuje náš organizmus, čo môže v konečnom dôsledku spôsobiť ochorenie. Každý deň do nášho tela nevyhnutne zavádzame škodlivé látky. Tradičnou výživou je ťažké zabezpečiť 100% zdravie. V Japonsku je priemerná dĺžka života ľudí oveľa vyššia. Priemerný vek obyvateľov Okinavy presahuje všetky svetové štandardy. Mnoho ostrovanov má 100 a viac rokov. Aké je ich tajomstvo? Urobilo sa na to veľa výskumov. Dôvodom, prečo si udržiavajú vysokú úroveň zdravia, je ich strava, ktorej jedným zo základov je konzumácia veľkého množstva rias s obsahom fucaidanu, ktorý je súčasťou actividanu. Umožňuje vám denne vyživovať a odstraňovať toxíny z tela. Fucaidan je typ polysacharidu s významným percentom L-fukózových a sulfátových skupín odvodených z hnedých morských rias. Zahŕňa tiež mastné kyseliny a aminokyseliny, galaktózu, manózu, kyselinu urónovú a xylózu. Vďaka všetkým týmto zlúčeninám má fucaidan obsiahnutý v actividané množstvo účinkov, ktoré nemá žiadna iná vláknina a žiaden iný polysacharid. To znamená, že má jedinečnú molekulárnu štruktúru, vďaka čomu je účinnou a jedinou svojho druhu prírodnou zložkou stravy. Actividan obsahuje koncentrovaný fucaidan najvyššej čistoty s vysokým obsahom L-fukózových a sulfátových skupín. Je to vynikajúca možnosť na udržanie a posilnenie zdravia v moderných podmienkach života. Actividan je univerzálny produkt pre zdravie, krásu a dlhovekosť. Na výrobu produktu sa používajú hnedé riasy kombu a makabu. Výroba produktu je v súlade s normami GMP a ISO. Actividan je 100% prírodný, vegánsky, bezlepkový, certifikovaný kóšer. Vyrobené v Južnej Kórei pomocou moderných technológií z najkvalitnejších surovín. Produkt nelieči ani nelieči žiadnu chorobu. Actividan podporuje naše vlastné samoliečiace mechanizmy. Actividan zlepšuje apoptózu v ľudskom tele. Apoptóza znamená naprogramovanú bunkovú smrť, ktorá je potrebná na ich odstránenie z tela a zároveň na uvoľnenie miesta pre nové bunky. Ide o obnovu nášho tela na bunkovej úrovni. Actividan tiež povzbudzuje telo, aby produkovalo svoje vlastné kmeňové bunky na obnovu a regeneráciu orgánov a tkaní. Actividan zlepšuje trávenie, normalizuje metabolizmus. Zvyšuje odolnosť organizmu. Actividan je silný prírodný antioxidant, antikoagulant, imunomodulátor, antivírusová a protizápalová látka. Po vstupe actividanu do tela sa zázračne spustí mechanizmus samoliečby organizmu. Apoptóza účinne odhaľuje zastarané a choré bunky. Sú prijímané makrofágmi a vylučované z tela krvou a vylučovacími orgánmi, čím sa spúšťa ich vlastná produkcia kmeňových buniek. Nasleduje proliferácia. Namiesto mŕtvych buniek sa obnovujú tkanivá. V tele teda nastáva reťazová biologická reakcia, deštrukcia, zber a čistenie zmenených buniek, obnova tkaniva. Keď apoptóza funguje nepretržite a správne, telo sa omlacuje. Actividan dokáže prebudiť telo a pomôcť mu správne fungovať. Vstrebávanie živín je regulované. Bunky sa obnovujú a regenerujú. Pomocou actividanu môžete spomaliť proces starnutia a predĺžiť život. Actividan má neprekonateľnú hodnotu vďaka regeneračnému účinku tkaní. Nemožno ju preceňovať pre zachovanie krásy a mladosti. Actividan je produkt dennej spotreby, ktorý podporuje samoliečebné procesy organizmu.
Skvelá správa, Actividan je teraz možné objednať v 120 krajinách s doručením až k vám domov. Teraz si môžete objednať produkt Actividan. Ak to chcete urobiť, vyplňte nižšie uvedený registračný formulár a vytvorte si svoj osobný účet. Vo svojom osobnom účte si budete môcť objednať produkt a dozvedieť sa viac informácií o produkte Actividan. Bezplatná registrácia. Zaregistrujte sa teraz vyplnením formulára nižšie.